Takže tých príkladov je veľmi veľa. Nemôžeme príjmať niečo, čo nedokážeme na tých technických poňatí noriem postaviť cesty.
že niekto chce zájsť pred. Možno byť aj radi, že niekto chce ísť pred, že ponúka, ale musí to byť pre mesto vyvážené. Pretože aj by sme dali možnosť zrobiť vecné, aby sme dali možnosť zrobiť nejakú finančnú náhradu z titulu vecného bremena, zistíme, že možno za tie pozemky zaplatíme 2000 mesto. A teraz je otázka, či chceme mať zamieňať, alebo zaplatiť 2000 mesto, máme vyriešený problém. Tak tak. Tak to teraz na to tak pôjde. Či ideme na úkor školy, alebo ideme, zaplatíme ho. A ešte dokonca je to tak, a dokonca judikatúra je taká, že keď si to budú uplatňovať na súde, a keď to súd povie, že to bola jednorazová náhrada, už majú premlčané, lebo už to bol x rok. A dokonca nemusí ani dostať nič. Ale nechcem špekulovať, čo by bolo, ak by bolo, je to návrh na zameru. V minulosti bolo, stalo sa, že sa okolie bytovky zamenilo za stavebný pozemok a tak ďalej. To rozhodnutie, no, bolo, ako aké bolo. Možno by to dneska dnes neprešlo, nebudeme to hľadať. Ale v podstate musí by to byť aj pre mesto výhodné. Toto je najdôležitejšie, tá rozumná voľba. Tak ako keby to bol váš majetok, či ste toto takto zamenili. Chce ísť do pojedu rozhodnutia? Ak nie, ukončujem rozpravu. Poprosím dobre na vodu zase. Mestské zastupy sú vedomu šajčí sklade zámer na zámenu ačiel nasledovne v budinu zem. Ďakujem jasne o zámer, takže nie je potrebná trojtinová väčšina. Nech sa páči, kto je za, kto sú nejaké návrhy na zmenu, pripomienky predmetnému návrhu uznesenia. Ak nebudeme hlasovať, kto je za schválenie zamieneného zámeru, nezdvihne ruku. Nikto, kto si držal. 8, kto bol proti? 1. Ďakujem. Požadujem, že bol schválený, uvedený zámer, prejdeme ďalšiemu bodu 8, to bolo, pardon, 8.2. Ďakujeme na bod 8.3, to prosím o predloženie dôvodovej správy, skrátenej. My sa tu píšem, bola to vyšená žiadosť o majetkovú ochranu, výsku riadenie miestnej komunikácie za účelom zámej inváciu. Mesto veci šarí s vlastníkom nehnuteľnosťou Kokovým menej 827 na Košu Dobcovi. Tieto parcely žiada na obyvateľ zamieniť za parcely od Kokovej výmere 773 na Košu Dobcovi. Ďakujem, bol som stanovisko komisiu výstavby. Takže komisia výstavby požaduje predložiť vlastníky alebo iný stavný budovák a taktiež predpokladaný zámer následne sa kvetí opäť vyjadrenie. Ďakujem, prosím sa vysku finančnú komisiu. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu, nech sa páči, kto sa prihlási. Thank you.
sa tomu, ale už mám niektoré veci rozpracované, takže bude s našou snahou, ale nemusí to nebyť. A budem rád, ak to schvalíte aj s tou podmienkou, lebo vyzerá to nadejde, takže aby sme aj to poriešili, ktorý by oni mali realizovať. Ešte trošku áno, až po podstate po koniec Rakoci, až po odložku náhrad. Budú robiť gabionové opodnenia, znovy, celkom aj ten, to sa tam po jednej povodní zobralo z ľavej strany do Svahu, aj pre tie prekáky tam boli zosúvy a tak ďalej, takže toto všetko budú riešiť. Majú na to peniaze v tomto roku, ale ešte nemajú vydané stále povolenie, takže si myslím, že aj nebudú. Ale chodí len po tie to? Chodí len po domy, po domy za kúpor, po zátoru, po Mokňacu, a posledne po pravej strane. Prosím, predloženie návrhu, pardon, chcete niekto zapojiť, otváram rozprávu k tomuto bodu. Niekto zapojiť. Ak nie, prosím, predloženie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo uvedom stačí schváliť teraz budom KNC 1572-11. Uvedenom zdeniu za zapracovanie tej podmienky, musím sa schodiť. Áno, podmienko riešenia podmienka. Sú nejaké návrhy na zmenu alebo úpravu predmetného uznesenia? Môžem si povedať, že je to trojpetrná väčšina všetkých poslancov, je tam veľa prospešný účel z titulu vybudovania cesty. Osobitný zrejme. Ak nie sú, dám hlasovať, kto je za to, aby sa schválil tento predaj za 1 euro, nech zdvihne ruku. Jednohlasne ďakujem, konštatujem, že uvedená predaj bol schválený. Prejdeme na ďalší bod. Poprosím o predloženie dôvodovej správy, v prípade veci znamená. Mesto Regný Šariš ako investor stavby vecný Šariš Lávky pre pešik a cyklistov navrhuje zriadiť vecné premeno Impersona v prospech mesta Regný Šariš ako oprávneného vecného premena za jednorazov odplatuje na euro bez DPH. Ďakujem. V tejto súvislosti s Lávkou Južnou aj Mlynskou máme vlastne dohodnuté, že za 1 euro nám to možno vlastne aj oprávne vysporiadať túto Lávku. Takže vlastne všetké nám pripravené, ale
hlasovať, kto je za to, nech zvihne ruky, prosím. Jednohlasne, ďakujem. Ušetkujem, že uvedený návrh uznesenia ABC bol schválený. Ideme ďalej. Bod 8.7. Žiadosť o odkúpenie mestského pozemku od pána doktora Buňáka. Poprosím o predloženie dôvodovej správy. Mestské Vetišie rýchlo odkúpená žiadosť od doktora Jozefa Buňáka o odkúpenie parcely 7.75. Vlastne za účelom jej pána mesta Ďakujem, jedna za ulici, ktorá je vlastne napojená na ulicu Doliny, niektorá je budovaná naša teleso cesty, chodník a aj cesta. Poprosím o stanovisko finančnú komisiu výstavby. Komisia výstavby nesúhlasí s predajom uvedeného pozemku. Za 0 proti 6, zdržal sa 0, nehlasila 0. Čiže proti odpredaju? Nesúhlasí s predajom. Až tak podvodko, keď kapem. Je ten bolo, že nesúhlasí za 0 proti 6, takže akože proti nesúhlaseniu boli 6? Nie, nie. No, ale hlasujeme po konkrétnej žiadosti, jak ona. Dobre, komisia finančná. Komisia finančná odporúča schváliť, ale za troch podmienok. A to zámeru od predaje pozemku vyhlasovala na súhlasné stanovisko komisia výstavby. Budeme plánovať, že by sa postavia, čiže nie je to možné zmeniť. Od predaje pozemku by som musel realizovať podľa znaleckého posudku, najmenej však vo výške 15 eur za metr štvorcový. A ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči, kto sa prihlási. Viete, že tam plánujeme
Čiže pokiaľ viem, pán Makula chce do určitého času urobiť hrubú stavbu, budeme to všetkým korigovať, či to vôbec je nutné v jeho prípade. Ako takto, či už nevyčká na rešenie distribúcie. No, momentálne sa javí, že to potrebuje. Nejaký návrh, pán poslanec? Veterná ulica, prebytovka. No, postávali teraz nový dom, už vidieť základný. Sa nahlas takú podmienku, aby nás to jeho zmenie obmedzovania, ak bude nám zrejme, no teraz ešte to elektrínu nepotrebuje bytosti súvisle, teraz nie. Ale ak nebudeme vedieť, že nie je možné to verejné, že má nejakú komplikáciu alebo niečo, tak zase bez elektrínu nedokáže existovať. Bude to mať už vodu kanál, verím, že do mesiaca už tam bude, takže... Pozorovanie sa práve podmienka, že to je voľný sa potom napojí. No, on musí potom odstrániť tie kabel, sa napojí na... Odstrániť ma nemusí mať sa jednu druhú ozorovanie. Pozdraví si dole, potom sa zaujímavé. Ideme robiť triky. Až času. Dobre, to je som mohol. Viete, ten uličný priestor je daný, majú právne, je to naše vyspredané, je tam jazdne stále povedané na cestu, všetko nám je jasné, tie polky. Kde čo bude, kde bude voda, kanál. To je zámer, spavíme, či nie, to už je zriadenie bez kutná. My môžem popísať dnu a aspoň dnu. Znovu budúceť môžem. Dokiaľ, myslím si, že dokiaľ zrobí zamer a tak ďalej, tak už bude elektrina hýbať tam. Presne tak. Dobre, chce sa niekto do rozprávy prihlásiť? Prosím? Bola. Dobre. Ukončujem rozprávu. Prosím o predloženie návrhu uznesenia. Dneska začnem hovoriť o všetkých schválení zriadenie kopca a zriadenie bezúplatného vecného premena v pilotným znení a zase zrozumie kúle, čo je zriadenie bezúplatného vecného premena. S tou podmienkou užíva dočasne, do doby... Do doby bez rozšírenia verejnej distribučnej siete. Dobre, pani poslanci, budeme... Sú nejaké iné návrhy na zmenu? Opravu predmetného uznesenia. Ak nebudeme hlasovať s touto pripomienkou, ktorú sme si teraz povedali o
Ďakujem. Pre upresnenie doplním do dodovej správy, že jedná sa o to, že boli telekomové jednoty poskytnuté alebo získali dva projekty. Jeden projekt je zameraný na dráhy, teda na tie nastupné dráhy, to prvú časť, to bavíte ministerstva financií, a druhé bolo na automatickú tú mechanizáciu, tie, či čo zvíhajú polky tento systém. To mali z Prešovského samosprávneho kraja. Jedná sa o to, že je to majetok mesta. Ja by som veľmi rád bol, aby ste podporili to, lebo práve mi sa páči to, ak vieme motivovať športovca alebo akékoľvek subjekty, ktoré dokážu zveradiť náš majetok. Na druhej strane je potrebné podporiť na spolufinancovaní. Je dôležité pripomenúť, že sme spali 19 000 eur na prevádzku a aj výsledok práve z kontrol, ktoré má Európa kontrol, je zrejmý, že nie sú na tom až tak finančne dobré, ako by to možno vtedy si mysleli, lebo tých aktivít majú mnoho. A dôležité si tvrdí, že ak kvázi by sme im, keby sme nenavýšili, tak vlastne okrem toho, že by sme nevytvorili také dobré podmienky na to, aby boli z motivačného charakteru aj pre iné subjekty, ohrozili by sme ich aj fungovanie. Je to zároveň aj taký prístup pre ostatné subjekty, buďte aktívni, riešte projekty, a to ide o náš majetok, nám to pomôže zveradiť náš majetok, mohli by sme ich takým veciam podporovať. Väčšom sa to jedná o drobné projekty, nie sú to 100 000-ové veci. Nech sa páči, nebo to nám rozpráva o tom, kto budú. Ja by som hovoril na podstate to technologie. Tam nemá byť slovo navýšenie rozpočtu. Ale dotácie. Áno. Navýšenie dotácie a my musíme navýšiť rozpočtu, kde sú pravdy rozpočtu a patrie, kde nájdeme tie peniaze. Ale toto je dotácie. Lebo podľa našich zásad a predstavov jednak musí byť aj uznesenie a potom ešte musíme zrobiť rozpočtu opatrenia. Ale tak, aby si neschválili uznesenie, nie navýšenie rozpočtu, ale pridelenie dotácie aj ďalšie, alebo navýšenie dotácie o 1230 eur, tak by sme nepripravovali by sme ako rozpočtu opatrenia, ak nie je voľa. Takže je to asi tak. Potom to samozrejme na oktober zakonformujeme, ak bude takové voľa. Takže správne znenie by malo byť navýšenie dotácie o 1230 alebo Dobre. Chcem sa hlasiť. Dobre, chcem sa niekto do rozprávy ešte prihlasiť? Ak nie, pani poslanci, poprosím predložené návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Slovenskej Košice schválilo navýšenie dotácie 1230 eur, tak čo by som povedal, že schválilo na tej šari. Dobre, dáme slovo navýšenie dotácie, dobre? Dotácie. Teraz ticho. Pardon, co?
20% menej jednotiek, ktoré by schválili, no tých pár drobných, ktoré sme schválili, tak stále by platiť menej de facto. Ak nie ukončujem rozprávu, prosím bez oženia na dobu uznesenia. Ďakujem, zastupujem, ktorý všetko schválil.
to asi rozpravím. Dobre, ukončujem rozprávu, komu sa to, že na to uznesie. Preste zastupite svoje skúšajúši schválne vytvorenie dvojizbového nájomného bytu na ulici Južná 2 pána Jozefovi Šerešovi v období 1. roku. Ďakujem, že nejaké návrhy na zmenu alebo opravu predstavného uznesenia. Ak nebudeme hlasovať, kto je za, nezdvihne ruku. 8 za, kto je proti, nikto sa zdržal. 7 za, 2 sa zdržali. 7 za. Dobre, konštatujem, že uvedený návrh bol schválený. Ešte. Na základe posúdenia rodiny pomenú, že ten pridelený najmenom bytu sa však poslala komisia odporúča, aby najmý byt na ulici Južná číslo 5, ktorý bude uvoľnený 30.11.2019 po nájomničke pani Julii Timurovej pod pridelený žiaditeľkou pani Danielu Brovkyňu. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Tak to môžeme vôbec verejne dať pozor na to, čo môžeme povedať. V tomto prípade do Európskej komisie na to ju máme zriadenú. Verím, že sa za dvojizbový byt na Južnej 5. Dobre, ak sa nechce nikto zapovedať rozprávy, ukončujem rozprávu, prosím o predloženie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo odporúčalo schválenie pridelenia dvojizbového nájomného bytu na ulici Južná 5, pani Danielovej Brovkyňovej. Po pani Julii Timurovej. Po pani Julii Timurovej. Dobre. Ďakujem. Chce niekto nejaký dať návrh na úpravu zmenu predmetného uznesenia? Ak nebudeme hlasovať, kto je za schválenie, zdvihne ruku. Je za, kto je proti,